A teraz trošku odľahčíme. Poďte sa pozrieť, ako si v silnej konkurencii pretekárov počínali moji kolegovia. Súbežne so šampionátom Formuly 1 sa cez víkend konal už tretí Media Racing Media Cup. V petržalskej Kart One aréne sa opäť odohrávali dramatické súboje koleso na koleso a v prípade hviezdnej posádky televízie Markíza by sa dalo povedať, že zlyhala tímová réžia. Rozkaz znel jasne. Multi 21. Tak nebyl čas ptát se, kdo je kdo. Toľko na odľahčenie. V skutočnosti sa žiadne spory ako medzi Vettelom a Weberom nekonali, čo dôkazom bol aj fakt, že s oboma motokárami sme sa umiestnili v top 10, čím sme iba potvrdili dominanciu v pohári konštruktérov. Akurát ten sa z neznámych príčin tento raz neoceňoval. Presne týždeň po úvodnom podujatí majstrovstiev Slovenska v halovom kartingu sa bratislavská Kart One aréna opäť zaplnila pretekármi a zástupcami médií. V tomto prípade sa zopakovala situácia spred roka. Na scénu sa postavili najskôr týmy zložené z licencovaných jazdcov a po nich aj týmy vytvorené zástupcami médií. Na trati dlhej 560 metrov bolo zaujímavé sledovať, ako sa s motokárami pasujú relisti, kopciari či okruhoví jazdci. Po dvojhodinových pretekoch sa nakoniec víťazstva tešil HBRT tím v zložení Macko, Lurinčík, Vaňová. Druhé miesto patrilo Alkohol Killeru a trojici Lidl, Gonda, Bizup a tretie Woohoo, v ktorom sa predstavili Garakany, Ax a Lidl. Po týchto veľmi zaujímavých pretekoch prišli na rad preteky mediálnych partnerov. V nich po veľmi napínavom boji nakoniec víťazil tím, ktorý pre vás pripravuje aj toto spravodajstvo, čiže Studio Live v zložení Kravec, Šimko, Smekal. Striebro získal tým Garáž TV a jeho členovia Chvála, Rejlek, Klement a bronz vybojoval denník Plus jeden deň v zložení Šatara, Zajcejová, Svrček. Bratislavská Kart One Arena už po tretíkrát v rade privítala účastníkov netradičných pretekov. Do súťaže boli zapojení nielen licencovaní automobiloví pretekári, ale aj zástupcovia médií. Svoje schopnosti si tak otestoval aj tím televízie Digisport. Už od sobotnejšieho popoludnia sa postupne začali do bratislavskej motokárovej haly zbiehať automobiloví pretekári z celého Slovenska. Dôvodom ich stretnutia boli dvojhodinové preteky licencovaných jazdcov všetkých disciplín, konajúce sa v rámci podujatia Media Racing Media Cup. Na trati sme tak mali možnosť sledovať zmiešané tímy, v ktorých sa predstavili relisti, kopciari, kartingoví, ale aj okruhoví jazdci. Z nich sa s nástrahami trate vyrovnal tím HBRT v zložení Viktor Macko, Matúš Lorenčík, Veronika Vaniová. My sme mali naozaj geniálny tím, zostava bola perfektná a samozrejme aj trošku zahralo to ženské zvýhodnenie. Druhé miesto patrilo Alkohol Killeru a trojici Marcel Lidl, Rišo Gonda, Braňo Bizup a tretie Woohoo, v ktorom sa predstavili Ali Garakany, Erich Ax a Tomáš Lidl. Po naozajstných pretekároch sa na trať Kart One arény dostali zástupcovia médií vrátane členov našej televízie. Tí sa síce neumiestnili na najvyšších priečkach, napriek tomu dali do reprezentácie Digisportu všetko. Je to fakt náročné a nečakal som, že je to až také katastrofické na fyzickú záťaž. Z víťazstva sa po hodinovom tvrdom súboji nakoniec tešil tím Studio Live a jeho členovia Jozef Kravec, Stano Šimko, Petr Smékal. Striebro získal tím Garáž TV a jeho členovia Rasto Chvála, Jakub Rejlek, Tomáš Klement. A bronz vybojoval denník Plus jeden deň v zložení Jozef Šatara, Renáta Zajcevová, Jakub Švrček. Už po tretíkrát v rade otvorila svoje brány bratislavská Kart One Arena podujatiu, ktoré spája licencovaných automobilových pretekárov a zástupcov médií. Media Racing Media Cup, tak znie oficiálny názov podujatia, v rámci ktorého si v pretekoch motokár merajú sily v zmiešaných tímoch automobiloví pretekári viacerých disciplín, ale aj zástupcovia televízií, rádií, denníkov či najväčších internetových portálov na Slovensku. Preteky Media Racing Media Cup rovnako ako aj v minulosti odštartovali najskôr dvojhodinovkou, do ktorej sa zapojili slovenskí automobiloví pretekári pochádzajúci inak z disciplíny rally, pretekov automobilov do vrchu či na okruhu, ale aj kartingu. Po tvrdých súbojoch, ktoré sa odohrávali na 560 metrov dlhej trati, sa z prvenstva tešil tým HBRT v zložení Viktor Macko, Matúš Lorenčík, Veronika Vaňová. Bolo to jednoduché práve, my sme mali naozaj geniálny tím, zostava bola perfektná a samozrejme aj trošku zahralo to ženské zvýhodnenie. Druhé miesto patrilo Alkohol Killeru a trojici Marcel Lidl, Rišo Gonda, Tomáš Bizup a tretie týmu Woohoo, v ktorom sa predstavili Ali Garakany, Erich Ax a Tomáš Lidl.
Po naozajstných pretekároch sa na trať Kart1 arény dostali zástupcovia médií vrátane členov našej televízie, ktorej sa práve na predchádzajúcich Media Racing Media Cupoch darilo. V minulosti však RTVS reprezentovali výlučne chlapi. Teraz prišlo k menšej zmene a na štart sa postavila trojica vedená Andreom Blizniakom, ktorého v tíme doplňali dve kolegyne, Marcela Kurucová a Zuzana Hanzelová. Práve druhá menovaná sa svojej úlohy zhostila nadmieru dobre a dosahované časy boli na ženu, ktorá dennodenne nesedí v motokáre, výnimočné. Keď na ženu dobrý, tak ma to teší. Ešte možno na muža by som mohla dať aj nejaký dobrý. Už po kvalifikácii bolo jasné, že ak chce tým RTVS výkon z minulých kôl zopakovať, bude musieť zabrať. Nestalo sa, navyše prišlo v priebehu pretekov v tíme aj k striedaniu. Marcelu Kurucovú nahradil Jánoš Gravčák. Boli sme štvrtí, boli sme tretí, teraz je tretí Media Cup, postavili sme z väčšej časti ženský tím, Zuzka Hanzelová a Mia Kurucová. Mia to napokon vzala, tak ma poprosila, aby som ten jej tým dojazdil napokon ja, tak som teda napokon do toho sadol. Pokazili sme prvé striedanie, keď jaskyňa nebola pripravená, respektíve jazdec zabehol do boxov veľa skôr ako mal, ale povedal som si, že dobre, možno z toho nebude znova pódium, ale sme najrýchlejšia televízia a čo by som mal jazdiť s jednou rukou a s jednou nohou, tak markízu musíme dať. Pri pohľade na prvé tri priečky treba konštatovať, že preteky mediálnych partnerov Media Racing Media Cup nakoniec po veľmi napínavom boji vyhral tým Studio Live v zložení Jozef Kravec, Stano Šimko, Petr Smejkal. Striebro si domov odviezol tým Garáž TV a jeho členovia Rasťo Chvála, Jakub Rejlek, Tomáš Kelement. A bronz vybojoval denník Plus jeden deň v zložení Jozef Šatara, Renáta Zajcevová, Jakub Švrček. Túto reláciu vám prinášajú Boyden, DVC Slovakia, A1 tým, Medic Progress, Media Racing, Studio Live. Pamätáte sa ešte, ako sme vám v minulosti priniesli reportáž z jedinečného stretnutia automobilových jazdcov a zástupcov médií, na ktorom sa zúčastnili aj zástupcovia našej televízie. Už po prvom raze sa nám nápad organizátora zapáčil a aj preto sme radi, že v bratislavskej Kart1 aréne odštartovalo už tretie pokračovanie týchto zaujímavých pretekov skrývajúcich sa pod názvom Media Racing Media Cup. Keď už sme spomínali Kart1 arénu, tá tohtoročný Media Racing Media Cup privítala nielen v novom šate a novej trati, ale prítomní si mali možnosť odskúšať aj nové motokáry, ktoré sú používané výlučne na preteky, vrátane novovzniknutých majstrovstiev Slovenska v halovom kartingu. V rámci podujatia sme mali možnosť sledovať na trati, ktorej dĺžka dosahuje úctyhodných 560 metrov, najskôr licencovaných automobilových pretekárov, ktorí si to rozdali v dvojhodinovke. Jednotlivé tímy, ako je už zvykom, tvorili trojice náhodne losovaných jazdcov a tak sme mali možnosť sledovať, ako sa s nástrahami trate vysporiadajú nielen motokáristi, ale aj kopciari, okruhári či revisti. Spomedzi nich tretie miesto na stupni víťazov nakoniec patrilo tímu, ktorý sa prítomným predstavil pod tajúplným názvom Woohoo a trojici, v ktorej účinkoval motokárista Ali Garakani, okruhár Marcel Lidl a kopciar Erich Achs. Našťastie som mal dobrý tím, ale tak dobre to bolo, zabavili sme sa, to bolo hlavné, aby sme sa tu všetci stretli, pozabávali pred sezónou, tak som spokojný. Striebornú priečku si po 2 hodinách vyjazdila trojica reprezentujúca tým Alkohol Killer, kopciar Marcel Lidl, okruhár Richard Gonda a motokárista Braňo Bizub. My sme trafili perfektne, mali sme Marcela Lidla a mali sme formulového jazdca, takže nám to išlo perfektne. Realisti sa moc šmíkajú. Najväčší počet kôl a samozrejme víťazstvo si odviezli z 3. Media Racing Cupu v triede licencovaní jazdci tým HBRT v zložení z trojice motokáristov Vítora Macka, Matúša Lorenčíka a kopciarky Veroniky Vaňovej.
Bolo to jednoduché práve, my sme mali naozaj geniálny tím, zostava bola perfektná a samozrejme aj trošku zahralo to ženské zvýhodnenie. Ale len trošku. Posilnený sledovaním pretekov automobilových jazdcov, sledovaním ich taktiky či techniky jazdy, ale aj drobným občerstvením následne na trať nastúpili zástupcovia pozvaných redakcií denníkov, televízií či rádií. Na trojčlenné družstvá čakali hodinové preteky a všetci sa už od štartu snažili napodobiť výkon automobilových pretekárov v nových, touto skupinou ešte nikdy neodskúšaných motokár, pričom niektorým sa toto darilo viac, iným menej. Pri pretekoch musí byť vždy niekto prvý a niekto posledný. V tomto prípade Čierny Peter a prvá priečka od konca patrila týmu Slovak Sport TV. Podľa mňa mali sme nevýhodu jednu, že skoro všetci sú natrénovaní a na budúce si prenajmeme halu asi na týždeň a budeme trénovať, aby sme aspoň prvý skončili, ale prvý v poradí. Veľké muky spojené s riadením motokári na profesionálnej trati prežíval aj ďalší televízny tím. V tomto prípade sa jednalo o tím televízie Digi Sport. Je to fakt náročné, nečakal som, že je to až také katastrofické na fyzickú záťaž. Počkaj, to nám nechceš nahovoriť, že si prvýkrát jazdil motokári? Dávno kedysi, ale to boli také motokári, to nič. Toto je úplne iná úroveň. Televízii Markíza sa podujatie Media Racing Media Cup v minulosti natoľko zapáčilo, že v prípade jeho tretieho pokračovania postavila Markíza na štart hneď 2 týmy, pričom 11. priečka celkového poradia patrila týmu Markíza Tech. Internetový portál Zoznam.sk na Slovensku netreba azda nikomu predstavovať. Trojici jazdcov v cieli patrilo 10. miesto. Za naozajstné hviezdy v rámci pretekov Media Racing Media Cup patrila trojica reprezentujúca Mercedes Slovensko a jeho časopis Hviezdy ciest. Napriek faktu, že do pretekov vyrážali z 2. miesta, následne prišiel prepad až na 11. priečku a po záverečnej stíhačke im v cieli nakoniec patrila 9. priečka. Asi skôr to bolo nevyrovnanými výkonmi tímu. Odovzdával som káru na 2. mieste, no ale spolujazdci tým, že nie sú natoľko skúsení, tak mali horšie časy a napokon sme sa prepadli až na 11. miesto, ale nevadí, na budúce to opravíme. Televíziu Markíza sme už dnes spomínali. Ako sa v cieli pretekov ukázalo, predsa len proti technikom mala športová redakcia trochu navrch, čoho výsledkom bolo 8. miesto. Ale bolo náročný víkend, 2-krát hokej a motokári a človek má nejaký vek a trošku je zdecimovaný z toho, ale dobrá akcia. No počkaj, tak ako ten hokej vyhodíš a budeme ťa tu častejšie vidieť na tých motokárach snad, nie? Žiaľ Bohu, ja som väčší športovec, väčší fanúšik hokeja, takže zatiaľ dávam prednosť hokeja, možno na ešte staršie kolena, ako teraz budem sa dávať na motokári. Verejnoprávnej RTVS v minulosti patrilo na Media Racing Media Cupe raz 3., raz 4. miesto a tak bola v tomto prípade 7. priečka dosť prekvapujúca. Boli sme 4., boli sme 3., teraz je 3. Media Cup, postavili sme z väčšej časti ženský tím, Zuzka Hanzelová a Mia Kurucová. Mia to napokon vzala, tak ma poprosila, aby som ten jej tým odjazdil napokon ja, tak som teda napokon do toho sadol. Pokazili sme prvé striedanie, keď jaskyňa nebola pripravená, respektíve jazdec zabehol do boxov veľa skôr ako mal. Ale povedal som si, že dobre, možno z toho nebude znova pódium, ale sme najrýchlejšia televízia a čo by som mal jazdiť s jednou rukou a s jednou nohou, tak Markízu musíme dať. Obdobne ako RTVS, na tom bol aj tím zložený z členov domáceho Media Racingu. V predchádzajúcom kole 2., teraz 6. Tento rok som tiež spokojný veľmi s výkonmi, aj s Kubíkom, aj s každým.